Čaute. Ideme spraviť taký špeciál, že ja budem Nejzien ukazovať, alebo teda Nele, teraz je to Nela, že budem jej ukazovať hociakých tenistov. A že ako hrajú. A ona musí presne uhádnuť, že kto je aký. Tak môžeme začať? Áno, môžeme. Ja sa pozriem na ňo tuto. Poď sem, aby ťa ľudia videli. Aby verili, že sa načíta z papiera. No. To môže byť. To neviem. Počkajte, ľudia. To bude asi... Mám v lavačke toto. Tak, keď je v lavačke, no tak to môže byť nadal. Áno, je to tak. 1-0 vyhral, hráme 20. Ďalej ide. Mari. To ak si vedela. Dobre, ďalej. Sinner. Ideš prosím ťa od začiatku. Dobre. Tohto si viem. Djokovic, pretože Áno. 12 krát Áno, s presne. loptou. Teraz? Takže koľko už vyhrávaš? 3-0. 3-0. Počkaj, ale dohodneme sa, že každý máš 4 pokusy. Toto je Alcaraz. Nie? No, ale tak. Kyrgios. Tak to neviem. Ešte jeden máš pokus. Tak, Shelton. Nie. Bol to Jannik Sinner. Takto. To je tvoj hráč. Kto napríklad si myslíš? Federer. Neviem. Nevieš? Toho to netuším. Alcaraz. Toto. Tak to je Federer. Áno. Máme tu Federera. Teraz tento. Počkaj, ako som to mohla vtedy tak zle povedať. Toto je Shelton. Áno. No, koľko je? Ja mám 3 body. Takže... 2 mám body ja. A A ty máš tým pádom 5. 6? 5. Ďalej ideme tohto. To je Kyrgios. Nie? Neviem. Toto bude asi... Ešte raz. Neviem. Zveril predsa. Dobre, takže mám 3 body, ty máš koľko? 6. 5. 5. Teraz tento. Koho ti dám teraz voľakého ťažkého? Neviem, koho to tam dať. Ja tento. Uvidíme. To je dobrý švih. Kto dáva taký švih? Shelton bol? Shelton bol, no. Neviem, ľudia. Toto je pre vás užitočné. Napíšte dole do komentárov, že kto môže byť tento, keď poznáte tenistov. Je to pre vás tiež výzva. Dobre, Nemáš? Nie. Je to Taylor a
A jaké mám priezvisko, nepoviem. A tento, posledný. Kyrgios. Presne. Bo on takto podáva. Toto sa naučite, že takto podáva. Takto, pozrite. On ide. No, ukáž to Nejzien. Nela. On ide a on tak. Aha. Takto. Nie. Aha. A viete, kto bol tento? Potrebujem skúšať. Viete, kto to bol? Ten, ktorý napísal, ten, ktorý robil švy, toho ja netuším. A to bolo číslo 9. Áno, tuším. Takže ešte raz za začiatku. To je Nadal. Áno. Tento. Mari. Tento. 2-0. Djokovic, ten má 12 loptiček, si vždycky takto búcha, Nadal je ľavák. No, ďalej. 3-0. Toto bolo, počkaj. Tak asi... No, mám to. Daj ešte raz to podať, nie som si istá. Toto je Sinner. Áno. 4-0. Tento. Kedy si podával takto? A teraz podáva? A teraz podáva. Alcaraz. Áno. 5-0. Ty, dobrá si. Takto. To je tvoj. Federer. Áno. Takto. Ja akože typujem, že ktorí boli predtým. No, netipujem, pár si 7-0 pamätám. vyhráva. 6-0 vyhrávaš. No. Shelton! Áno. Čo ďalej ti dáme takto. To bol... To je ten, ktorého som asi nevedela. To si vedela. Fruits. Nie Fruits. Fritz. Nie Fritz. Ešte raz. Neviem. Zve. Zverej. Áno. Takto. To bol ten, ktorého neviem. Povedal si ho už aj. Fritz. Áno. Takže sa volal Taylor. Taylor Fritz. A Ešte máme posledného. A toho víš už aj ty. Kedy takto podáva podľa teba? To je Kyrgios, to je jasné. Jasné, že áno. Ak chcete špeciál, že ak podávajú ženy, tak tu sa obráte na Nejzien. No. Prvých. No, takže tak. Nelly teraz tým nedávajú to tak, ako podávajú hráči. A jen typovať, kto je lepší v type RST. Ktorých môžem napríklad? Ha? Neviem, ktorých napríklad môžem. Mám takého, ktorého si ty už dával. Dobre. Neviem. Ešte raz. Čo sa tak smeješ? No? Tak neviem, kto podáva. A
ani hrá, asi nikto. Ešte raz podaj. Ček nadal. No, ďalej. Tu. Ale ima. Mari. Áno, o tom... No ďalej. Dajme toho tvojho. Federer. Lebo stojí na jednej nohe. Nemala hovoriť. Daj môjho. Švidlova. Neviem, ako to mám. Kyrgios a... Ďalších tenisov si už nepamätám. Ja vás naučím. Nič. Ako si zapamätá hráčov. Potom si spravíte so mnou špeciál, bude tu aj Leziel, že... Holubo. Holubo. Tady je Roger. No vlastne teraz sme si to spravili, že ako podávajú ženy. Hej no, si spravíme taký špeciál. No, to sa... Počúvajte, ja vás ľahko naučím, jak to podám. Daj mi hociakého hráča. Mám ti ho povedať? Hej no. Shelton, napríklad. Shelton. Ten drží lavačkou, alebo teda ja to budem v práčke, keď som práva. On ide a on úplne vytočí sa až tak a buchne do toho. Chápeš? On ide, hlavu točí a buchne. Ďalej do. A je lavák. Je lavák? Ďalej do. Kyrgios. Kyrgios. Ten ide takto. A takto hrá. On ide a on že on toto spraví. Takto. Chápeš? Pozeraj sa do kamery. Nehraj sa tu. Ďalej. Môžeme dať Frica, Frica? ktorého som nevidela. On podáva. Takže už to pre vás není. Prepačte. Tak. No. On má tak raketu pri forehande. On má tak raketu položenú a len toto zrobí. Toto. Môžeš to skúsiť? Odtiaľ, tuto máš raketu, ale buchneš. Toto má raketu, ale buchneš. Hej no, ale nemá podhmat, jak ty máš. No, takto, neviem, to takto... Neviem, to takto drží raketu. Ja. Keby takto držal, že to vy ešte tak dáš, tak? Ne, ty takto, ty takto. Ty podľa toho takto hrá. Ty takto. Však to by neviem, jak by trafil loptičku s týmto rámom. Tak Dobre, si ďalej. tak ukazoval. Ja som ukázal tak a potom tak. Tak, no ďalej do koho mi dáš? Dáme mu, dohodíme sa spolu. Dáme mu vás. Sinner. On podá tak, že on dá tak, že 3-krát napríklad, tak. A on hraje tak, on má takto pri tele lakeť. On len potom zahrá. Ešte raz, tak. On je najprv, on si 4-krát chápeť, dá takto, je vyrovnaný. A bam. A podá, a forehand hrá tak pri tele a backhand. A to samozrejme dokončí len. Ďalej do. Dobre. Teraz dáme, na toho asi čakáš. Neviem, či sme ho mali, to je Federer. Mali sme ho? Nie. Nie, tak Takže čaká ten na si 3 Federera. až 4 krát podbúcha. Dá to Pozerajte sa dole. na ňo. Ukazujem vám. Má túto raketu. Ja vám to ukážem takto. Jak ide. Má tú raketu. Ide. A už je. A on má túto forehand. On úplne až sem. Úplne dopredu ide s ručkou sem. No, ty to nerobíš. Ja to robím takisto. Trafím. A on si to tak. A A backhand. backhand? Tiež takisto. Dobre, to sú spomalené zábery. A daj mi posledné.
Zverev. Zverev. Zverev podáva. To. On si dá vždy k hlave raketu. Sinner podáva tak. A Zverev podáva na forehand má Zverev tak. No, dobre. Zverev má forehand tak. A backhand. Dobre, končíme. Čaute. Čaute, toto bol špeciál. Tenisový.